Davidko, díky moc za dvojmesačný resub od teba. Ďakujem, veľmi si to vážim strašne a dúfam, že ho na niečo využiješ, na nejakú dobu. Ja, to som asi nechcel povedať, to čo som začal. Ty mi dáš sub a ja poviem, že dúfam, že ho využiješ na niečo fakt dobré. Takto som to chcel povedať, že dúfam, že tvoj sub využijem ja na niečo fakt skvelé, napríklad na nejakú tú ananasovú pizzu, čo to bože, to som nechcel povedať. Na nejakú Havaj som chcel povedať pizzu, fakt nejakú super skvelú za nejakých tých 6 eur, fakt sa veľmi teším na to, že každý donate, čo príde, tak v podstate ma fajne nakrmí. Mám dobrý PC a mám v CS-ku iba 80 FPS pořád. Máš dobrý počítač a máš CS-ku stále 80 FPS, neviem. Podľa mňa skúsi zapojiť aj ten nový počítač a skúsiť aj na tom novom hrať, pretože keď máš nový a dobrý počítač, tak 80 FPS goučku by si logicky nemal mať. Ale teoreticky, keď napríklad tam máš FPS max, hej, v konzole na 80, tak tam budeš mať stále len 80 FPS. Ale stačí tam možno sa pohrať s grafickou, možno stačí vypnúť vertikálnu synchronizáciu, ktorá je strašne mega berie. Mám to na srdci a som rád, že som to aj v podstate povedal, pretože už som sa na to pripravoval dlho, ale nie. Miško má strašne veľa vedomostí o hrách, ale nevie ich poprvé využiť a po druhé niektoré vedomosti, ktoré má o tej hre sú úplne zbytočné na to, aby v tej hre niečo dosiahol. Takže ale Miško je jasné, že Miško má z tých vedomostí strašne veľa, avšak veľa z nich je zbytočných. A hlavne teraz hovorím o takej Rocket League napríklad, vieš. Takže Miško je perfektný v tomto, lenže treba to trošku hrať viacej simple, aby bol proste dobrý. Keď on by mohol byť, ale... Rado, pozri sa pod stôl. WTF, mami, čo tu robíš? Ježiš, to nebolo asi normálne. Nevadí. Sorry, musel som nejak zareagovať na tú vetu, lebo inak sa nedá, chápeš? PogChamp. Ja stále neviem, čo to znamená ten PogChamp. Ale nerobím spiču, proste, neviem, čo znamená ten PogChamp. Ja to počujem všade. Všade na každom tým špiku. Neskáč, lebo hlavu dostaneš. Povedz si, ako sa začína. Už sa dávno začal. Na On the box. Na box, okej. Katy, vypo, pozor. Tunnel coming. Katy. Nice. Ten Viper je zapnutý do piči. Však má 3 hodinový Steam do piči. Berte niekto bombu, kto ju nevyhodí ako kokot. Slavo, ber bombu. Ja idem z vypom. Ja ju určite neberem. Tak, neviem, tak berte ju niekto, alebo ja ju zaberem, no. Čo robí tu ten puzera? 3v5. To on náš mŕtvy je? Má hlavu za autom. Tak pomále. Surprise, motherfucker! Za NBK. NBK, halo! NBK. Vieš, on bol napravo. Skurvený Glock 33 štroch do piči. Som rád, že ste so mnou všetci vybehovali cez main. Ja som šiel. Však ja som vybol. On bol napravo na sudovina. Zastavil som sa. Vidíte ľudia, vyskočili zo šachty. Piči, bože, žiadne info, všetci ticho sú. Dobre. Žiaden smiech ľudí, žiaden smiech. Tak, poďme, Miško. Fakt,
tento človek je fakt mega sympatický, proste ešte keď vie zatancovať aj na takéto pesničky, ktoré teoreticky ani nemajú nič spoločné s nejakými takýmto vecami, ale vidíme, že na čo sa zvyknú zabávať tie slovenskí streamery a je to úplne v pohode. Keď toto akože bolo omylom ľudia, tak som omylom na tomto svete, hej, omylom som začal hrať Goučko, omylom som práve teraz si dal túto mrkvu do úst, hej, omylom som sa napil a omylom som vypol ešte aj to video, takže je to bullshit, WTF. To takto vstane čaja, hej, takto vstane, dvihne si sukňu, to bol fail, no akože sorry, pičoviny. Okay. Teraz. A? Ešte tak. Aha. No to tiež môže byť celkom zaujímavá. Zatiaľ dal celkom dva také zaujímavé tipy. Ešte by mohol dať jednu. Už si pehnu snehem. Ešte toto môže byť tá vec, takže tipujem, že ešte táto vecička. A ešte jeden tip tu máme, ktorý by teoreticky mohol byť zaradený do tej súťaže toho tipovania, toho aká je tu vec. No poďme ďalej proste. Kurva, kde je voda? A čo červené papriky? A dokonca aj hlas sa mu zmenil, to je celkom zaujímavé, no. Ja nevidím proste. They talk about my tops. Michael Average parody. They know me as the headshot machine. They know me from the highlights. They know me from the matches. They talk about and I think for me, aiming is so easy. I just go into a match and that's it. But my aim is more than just the game. For me, this part people don't see. This part, it does not show up. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do, that's not even